Ahoj, volám sa Katka a v tomto videu vám v rýchlosti zhrniem niečo málo o nechtoch. Na animovanom obrázku vám ukážem, aké časti nechtu sú. Nechtové kožičky, kutikuly, voľný okraj nechtu, nechtové lôžko, bočné valy nechtu, biela časť na nechte lunula, koreň nechtu matrix. Keď sa matrix poškodí, už nikdy nám nenarastie pekný nechet. Nechtová platnička sa skladá z 3 vrstiev, pričom tú najvrchnejšiu pri gelových nechtoch zmatňujeme a odstraňujeme z nej mastné pH, aby gel držal. Pohľad na nechty zhora. Poznáme hranatý, oblý a vo forme V. Pohľad na nechty z profilu rovný, ako lyža, orly zahnutý nadol, ohrízaný, poškodené brúško i nechtová platnička. Pohľad na nechty spredu. Normálny, rovný, lyžovitý a vypuklý. Ak sa vám toto video páčilo a chcete si pozrieť aj ďalšie videá, kliknite si na odber a videá sa vám budú zobrazovať v profile. Za sledovanie ďakujem a dovidenia.